Áno. Pýtate sa možno, prečo? Prečo som si zmenil názov na kanálu z Command bloku na Latixa? Alebo prečo som si vlastne vytvoril nový kanál? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Command blok je veľmi dlhé, nezapamätateľné meno a jediný originálny znak má 3MK. Tu mám na obrázku dve, ale to je jedno. A ešte k tomu, command blokov je veľmi veľa. Latix je podľa mňa originálne, stručné, ľahko zapamätateľné meno a veľmi pekné. Ja som ho sám vymýšľal. Pýtate sa, prečo na starom command blokovskom kanáli sú ešte 3 videá ako latixácké? Je to preto, lebo som nevedel, či toto video natočím alebo nie. Natočil som ho, odporúčam vás na ďalší nový kanál, Latix. Command block sa nezruší, ale už sa nebude ďalej na neho natáčať. Tieto videá na Latixa chcem mať už všetky so zvukom, neviem, či sa to podarí, ale budem veľmi rád. Je to také krátke, stručné videjko a myslím, že je veľmi dôležité, aby ste pochopili. Viac nič som vám neplánoval povedať, iba toľko. Kľudne sa pýtajte do komentárov, ak som v tomto videu niečo zabudol. Je to iba také, aby som vás vlastne odporúčil na môj nový kanál, lebo na tomto command blokáckom už nebudú vychádzať žiadne videá. Práve preto som toto video natočil, aby ste vedeli. To bolo asi všetko. Otázky píšte do komentárov, keď chcete niečo vedieť, ale nebudem to stále opakovať. Prečo som si zmenil meno z command bloka na Latix? To som vám teraz vysvetlil. A čaute.